Ahojte, ja som Sofia, dneska vás vítame u ďalšieho videa a dneska idem hrať Tower of Hell. Kto by náhodou čo to nevedel, keby náhodou ste nevedeli, že čo to vlastne je to običko, také vysoké a vlastne na čas, presne akurát dali, že keď sa dotkneme, tak my zoberieme na prvú šupu a nezoberieme vôbec. Áno, ja prvýkrát, viackrát, čo? No, viackrát, prvýkrát rozprávam, akože viackrát, ale som ich vymazala tie videá, neviem prečo teraz mám kvalitnejšie, teraz začnem normálne cez počítač, takže je to jednoduché. Možno sa ma pýtate, že prečo troška zadýchčala, pretože som utekala. Teraz utekám a presne aj video točím. Fuj, horúco vonku. No nie je však horúco, ale nie je veľmi horúco. Takže... Fuj, takže tak. Máme 3 minúty a to ja som sa len teraz nedávno akože napojila. Skoro spadla. Samozrejme nebudem točiť len Roblox, ale budeme samozrejme točiť aj dokonca Minecraft. Aj Minecraft, aj Counter-Strike, aj FNAF. Takže aj rôzne hry, takže ktoré mám samozrejme a ktoré môžem. Takže ja vás samozrejme uvidím, že jak to pôjde, jak ďalej. Inak skúsime dať do mesiaca, možno aj 2 mesiaca, v 2 mesiacoch. Koľko tak by sme dali? 80 aspoň, alebo neviem, pretože fakt teraz troška som na nic nemala, som 77 a mám 75, 6, neviem. Videí mám celkom 67, neopovažite sa to dohovoriť slovičkom, 6-7, hej. Už je to trapné, už nie je to také, napríklad mne sa rodičia pýtali, že čo to vlastne znamená a ja som tak odpovedala, jednoducho, nič. Je to taký trend, proste super, ten typek hekuje. To nie je možné, že by nehekoval. Preto sa to volá Tower of Hell. V preklade väža pekla. Asi... Jo. On hekuje, kámo, nie. Najlepšie, že keď ja 2-3 spadnem, tak už sa odpájam a už idem hrať ďalší server. Dúfam, že to na videách nebudem robiť. Nebude každý deň vydávať videa, pretože nebudete mať normálne strihať tie videá. No samozrejme ja nestriham videa, ale keď bude ocko, tak ocko mi na čo sa stiahne. Akorát normálne sa nervozuje ten panoček plešatý. Dobre. Áno, začnem cez toto, je to free, takže si to kľudne môžete samozrejme dať, je to cez Microstone a mám, akože málo mám celkom tých takých vecí. Keď si to kľudne napíšte do komentárov, ja viem, že nikto ešte nekúka moje videá. Ale samozrejme, keď budete chcieť, no nechcieť musíte, tak kľudne si môžete samozrejme dať odber a napísať do komentárov, aj keď žiadne komentáre teraz zatiaľ nemám na videi, iba na shortov. Tak napíšte, že akú hru by ste chceli, buď na Robloxe, alebo na kľudne hra na Robloxe, alebo čo chcete, hej. Napíšte dokonca aj Counter-Strike, GTA veľmi neviem, to ešte pozriem, či môžeme GTAčko, či ešte neviem treba zakúpiť. Všetko stojí peniaze. Mali sme aj Volby Life, takže a neviem, či ešte môžeme, podľa mňa si nemôžeme asi.
Volby Life. Neviem, asi Volby Life možno, keby ho to možno, tak ja vám poviem. Do komentárov napíšem. Samozrejme, každý chce mať taký sen, že proste, že chcem byť youtuber slavný. Ale že ktorý nemusí sa stať, ale všetky youtuberi, všetci youtuberi začali tým, že nič nerobili, že proste mali také. Ja samozrejme mám také skúsenosti viac s tými youtubemi, že ja neviem. Ja vidím, proste napríklad pozerám všetky tie slavné youtubery Česká a Slovenska, tak ich tak pozerám a proste viem, že čo mám vlastne točiť. Takže ja si takto pomáham, napríklad Lizzy Plays TV pozerám, on mám 1 milión, toho tiež sledujte, dajte mu like, ak mi nedáte lajky, či tak niečo. Ja neviem rozprávať, ja rýchlo rozprávam a takto dopadnem. Ak sa ospravedlňujem, keby ste mi na to nerozumeli, tak ja tam budem titulky, alebo aj neviem. Pretože ja si ani tiež možno ani nebudem myslieť. Ja normálne, fúha, ja neviem rozprávať. Koľko máme minút? 3 minúty. Neviem, možno video bude takedy 12, takedy bude 13. Ešte uvidím, možno bude 12 to video, pretože nie veľa videí sú, musím vysieť. Keď chcete, môžem kľudne natočiť už také. S mojimi kamarátkami môžeme kľudne natočiť, alebo s mojim bratom točím napríklad nejaké video, ale môj brat nebude rozprávať, bohužiaľ. On nebude, No. Ale môže natočiť takým, pretože ja sa nudím normálne sama, nudím, chápete? Ja neviem, proste sa sama nudím. Hľadí, iba sa rozprávam s vami a pritom repujem. No, ja by som mohla byť repovacia skúška, keďže sa strašne rozprávam rýchlo, tak som mohla repovať. Tak už som mohla repovať, presne. Viem rozprávať a všetci ty repuješ, ty je mena Mean Rapper. Ja som knižka kúpil, presne neviem, ja som v roku 2022 našla Blackpink. Vtedy ich to mám rada. Samozrejme, ja som v čase si prietla Jenny a Jisoo, však oni sú také podobné osoby. A to neviem prečo, ale furt, keď tam sú také viacerých z inej krajiny, South Korea napríklad, tak všetky zo South Korea sa podobajú na seba, ja si potom ich milím. Je horúco. No tak DGška som musela okolo chodiť, ne? Yes, to super dali ďam akurát, keď som skoro spadla. A to tu dole mi chcete povedať. Wow. Mám to, yes. To som vypadla tým zeleným. Ešte som vyššie. Nevládem rozprávať, tak hlavne ripujem. To už vidím. A to tak jednoduché, ne? Ideme rovno. Som hore, yes, konečne. Ja budem prvá. Nie. Ja som... Kúkajte, kde som... Opa. Kúkajte, kde som bola. Hej. A kde som teraz? Nemám nervy na toto. A dúfam, že to pôjde rýchlejšie, pretože máme skok. Skakanie. Ja neviem. Proste ja by som naradšej chcela, viete, s kým točí videa? S Riderkom, alebo so slavným youtuberom, takže mi nedostalo. Ja sa pozriem na... Do týždňa sa pozriem na jedno video, presne toto video a bude mať aj niekoľko zanutí. No a vidno, že by ja to kúknem samozrejme na tým. Ešte možno, že to video ani nevidíte, viete?
sa zbláznil. A to mám jak dať? Tak. Tak som to dala. No super, a teraz prvá nebudem to dať. Ale už som to zeleným celkom. Ja nenávidím také žvičky robiť. Vážne, ja to nenávidím. Ja som, prosím. No super. Koľko máme? 10 minút, no to ešte 2 minúty. Vážne, ja neviem. A dáme čúne viac, lebo ja to ešte budem strihať. Takže u vás to bude samozrejme, že 12 minút, ale ja tu mať niekoľko minút viac. A to budem ešte strihať. A vlastne nebudem strihať, pretože ocko je doma. Takže budú iba 12 minút. A ešte, každý druhý deň budem vydávať dva videá. Prvý deň a pozajtra budú nové videá. Samozrejme, teraz som veľmi nenatáčala až tak veľa videí. Lebo nakoľko jeden týždeň a som natáčala tak, pretože tak som natáčala. Mám jeden týždeň, prešiel už. A ja vtedy začala natáčať. Hej. Začala som natáčať vtedy. A potom sa teraz ja neviem rozprávať. Som spadla skoro. Takže tak. Takže asi teraz je čo? Piatok je? Nie? Čo je dneska? Piatok, nie? Hej, piatok. A zajtra asi natočím video a čo? Ja neviem rozprávať vážne. A pustím to asi až vo, no nie asi, ale až vo nedeľu pustím video a normálne aj natočím. Aj normálne, že budem to pekne zastrihané. Ja to asi k nedeľu budem normálne strihať to video, tak to popiem. A to mám potom puštím na postrihnem, ja neviem. Dobre. Na 10 minút to ešte možno jedno kolečko. Keď jedno kolečko neviem veľmi. Prečo dajte tak What? 500? Ja som mala koľko? Mala 1000. Tak ste normálni? Vy nie ste vážne normálni. Každý mi ide niečo všetko. Užívajte si mi. Všetko, čo som moje peniaze minula. Ale nie sú peniaze, sú nejaké také. Ja sa môžem... Koľko, ale ja by som to mohla dať, ja som bomba. A koľko už je? Aha, vidíte, ani za minúty. Vypal som mikrofón, ja som vypal mikrofón. Som počula chôdu, tak som sa vypal mikrofón. Nasrala som sa spadla. Čaute. A vidíme sa v ďalšieho videa, ja som natočila neskôr, neviem. Takže čaute.